Okay. Jeden odchádza, druhý prichádza. A je 1:30 ráno v piatok. Leto, človek chce mať otvorené okno. A toto tu počúvame do 2:00 ráno. Teraz nechá to auto naštartované, bude tam 10 minút stáť. Priamo z okien. Sa nedá žiť. Prichádza tretí. A tu ide štvrtý za ním. Čiže to mám behom 2 minút 4 auta. OK. Čiže 2 hodiny 4 minúty ráno. Tak to nám tu pendlujú. Bolt, Volt, Číňan, Int. Naozaj človek v lete chce mať otvorené okno počas tých teplých nocí, ale to sa nedá žiť. Toto je obytná zóna starého mesta. Povedzte, môže tu človek spať? Sú 2 hodiny ráno. Tá prevádzka má byť zatvorená o 10. večer. Chlapi? No viete čo, odišla, teraz zavrela tú pizzeriu, je 2:20. Tu som. Teraz, keby žijete za rok, ešte ju chytíte. Ešte 2:05, tu boli 4 auta, čo vydávajú dodávky. Ja ako fandím tým mladým ľuďom, nech si zarobia, ale keď majú obtováracie hodiny do 10,
Tak nech je to do 10. Čo mám robiť? Ako sa mám sťažovať? Komu? Na mesto. Na mesto, hej? Na mesto, áno, poručujem. No. A na budúce normálne toto môžete riešiť cez mestskú políciu, lebo tí majú priamo kontakt na mesto, potom čo to riešia. Dobre, budem to tak robiť, len som nevedel vygooglovať mestskú políciu. 159. A vy ste 158. Aha. Chlapci, vďaka, ste došli. No škoda. Volal som o druhej, 2:05 tu boli ešte 4 auta po pizzu. Mali sme ešte robotu, viete, Pekný víkend, majte sa. Dopo.